Začíname klasicky tým najhorším, čiže ošupeme zo pár pistácií na ukludnenie. Veľmi dobrá činnosť. Ďalšia na rado prichádza pažitka. Polku nasekanej vňatky sem a polku nasekanej vňatky tam. Pistácie rozsekáme. Pistácie polka sem, polka tam. Udeného lososa nakrájame na tenké prúžky, aby sme ho krásne vedeli identifikovať v našej zmesi rikoty, pistácií a PPP, pažitky. Prvá várka lososa môže zapadnúť. Losos, rikota a pažitka si zaslúžia ešte citronovú kôru. Náš nakrájaný losos opatrne vmiešame do pripravenej rikotovej zmesi. Sol, kúsok čierneho korenia, olivového oleja a nakoniec pridáme pár kvapiek citrónu. Vezmeme si palacinočku, ktorú naplníme našou rikotovou lososovou zmesou. Podľa chuti a ľubovôle, tak aby si to vedel zatočiť, je dobre úplne easy.